Tak myslím si, že tento zápas mal všetko, čo zápas mal mať. Boli tam emócie, boli tam šance, chvíľkami sa hralo hore-dole. Myslím si, že pre fanúšika to bol atraktívny zápas a s mohlým koncom pre nás. Vždycky sa zdalo, že prvý polčas ste boli lepší a ste sa tlačili, boli ste iniciatívnejší, čím to bolo, že sa nedalo skorovať? Tak vedeli sme, že Slovan moc pressing nemá a predsa, že on čaká na tie svoje chvíľky, predsa protiútoky má možno druhý najlepší, alebo možno z Dunajsku majú najlepší prechod protiútok, takže stále sme museli byť koncentrovaní, keby sme náhodou stratili loptu. Ale myslím si, že prvý polčas sme to dobre zvládali a tlačili sme sa, mali sme tam šance. Škoda, že sme to nevyužili a nedali sme aspoň jeden gól. Rôzne strán Slovan pritlačil, ako ste poznali tú gólovú situáciu, boli tam nejaké zmetky? Musíme si to pozrieť a zanalyzovať, neviem, takto narýchlo. Sa mi zdá, že vystúpil som, niečo mi šiel naspäť a sa mi zdá, že Tigran z druhej vlny tam nabehol a tomto je Tigran silný, keď 16-ke dostane loptu takúto, tak veľakrát sa nemýli. Prvá prehra v sezóne je o to smutnejšia, že bola pred 13 tisícov návštevníkov. Tak je to, áno. Derby vždycky chceme vyhrať. Chceli sme tomto zápase naplno, chceli sme presovať, chceli sme si vytvárať šance, čo si myslím, že sa nám aj podarilo, ale bohužiaľ dostali sme gól a nestrelili sme. Prehra je o to smutnejšie, že v tom prvom polčase to z vašej strany vôbec nevyzeralo zle. Tak áno, tak v prvom polčase sme mali podľa mňa aj tlak, aj šance. To hovorím, škoda, že sme nevyužili jeden gól. Myslím si, že štadión by ešte viacej ožil a tých 13 tisíc fanúšikov by nám dodalo ešte väčšiu energiu. Ako si to ty užíval na ihrisku? Je to veľký zápas, veľký derby. Tak bolo to pre mňa prvé derby v základe a pre Trnavčana je toto najväčší zápas, takže určite som si ho užil. Na druhej strane tam bol tiež jeden Trnavčan, ktorý to mal veľa náročnejšie dneska. Tak taký je futbal, tak sa taký rozhodol a tie už Slovanie, Slovanista rozhodol sa tak. OK, ako vidíš ďalšie zápasy? Táto prehra vám určite moc nepomohla. Tak nepomohla, ale myslím si, že za tento výkon sa nemusíme vôbec hanbiť a musíme na ňom stávať. Predsa mali sme tlak, išli sme hneď od prvej minúte do nich a takto si myslím, keď budeme takto ďalej pokračovať, tak si myslím, že víťazstvo budú prichádzať. V Spartaku sa pravidelne mení tá obrana, ako si hralo dnes. Tak, myslím si, že tréningu sme každý deň inak, ale poznáme sa, už sme zohratí, takže myslím si, že na toto nehrá rolu, že či hrám ja, či hrá niekto iný, vždy, keď je tam tá obrana štyrka, tak vždy ide naplno. Ty si mal často na starosti Davida Strelca, aké boli tie súboje? Tak, David Strelec je výborný hráč, čo preukazuje Slovania aj v reprezentácii a pre mňa to bola skúsenosť a myslím si, že dobre som to zvládol s ním. A cítiš to možno, že aj na sebe, že po odchode seba, že dostávaš viac a viac tých minút na ihrisku, teraz si bol v tom základe, tak cítiš to na sebe, že tá kvalita v tebe nejako že rastie aj s tými skúsenostiami? Tak to sa na to nepozerám, idem zápas k zápasu, chcem sa udržať tej základnej zostave, keď som dostal šancu a idem od zápasu k zápasu a chcem podávať čo najlepšie výkony každý zápas.